Je dobré si dosky aj šindel predvrtať, keď robíte s klincami, lebo veľmi rád do to praská. Prvá rada šindelu, presah 3 a cca 3 cm, takže na kraj je dobre dať širšie šindele. Čo sa týka druhej vrstvy prvej rady, tak prekrývame tak, aby sme zakryli vždy špáru a môžeme urobiť to, že pribieme, klasicky pojeme klince týmto smerom, ale tým pádom nám bude pod klincom hniť. Takže je dobré spraviť to tak, že pri druhej vrstve prvej rady dať klinec až niekde za stredom šindela a vrch pribiť. A ďalšia vrstva tým pádom prekryje ten klinec pod ním. Takže nebude vidieť ani klince a nebude ani hniť okolo klinca. Je dobre si nechávať cca 7 cm široké šindele na boky strechy. Prvá vrstva prvej rady, tak na spodok dávame viac klincov, tu stačí po jednom, lebo v druhej vrstve prvej rady zase pribijeme tu dva klince a keby som mal tu na dosku, tak príjem na stred, ale dám ho niekde sem. Takže druhá rada bude vypadať takto. Vidíte, že klince sú prekryté i diery, takže nikde nezateká. A tretia vrstva bude nejak v takomto štýle. Tak, aby na hrane strechy boli dve vrstvy šindela. A potom už bude hrebenáč. Je dobré, keď sa podarí, aby boli vždy na sebe 3 šindele, alebo respektíve tam, kde končia prvé dva, pokračoval tretia rada. Boli minimálne vždy dva na sebe. Aby sa nikdy nestalo, nikde, že môže pretekať. Tak potom buď si to dopredu napílite, alebo vyskladáte celé rady a motorovou pílou zrežete vrch šindela. Teraz si zarovnáme vrch strechy a vyskladáme druhú stranu. Teraz prichádza posledná fáza a to je hrebenáče. Ukladáme následovne. Ak máme väčší a menší, tak menší ide na spod, väčší na vrch. Ukladáme ich tak, že tento je skrytý pod týmto. Tak. Pri tejto prvej pokladke urobíme dvojitú vrstvu. Tak. Zase naopak, väčší prekrýva menší. A
Zas o kúsok ďalej, o polovicu cca, a do polovice sa posunieme a pokračujeme týmto smerom až do konca. Pre dnes hotovo, ešte spravím podbeh a konečná. Stal sa mi taký menší fail. Nepočítal som si, koľko budem potrebovať klincov správne, takže som musel použiť ešte nejaké veľké hrebenáče, čo mi ostali. To, čo predečnieva, musím zrušiť flexov. A posledný krok bude podbitie. Podbitie bude následovným spôsobom prebiehať. Najprv sa dá polka šindela, potom druhý celý naň a o tom vlastne ako idú tieto šindele, tak sa dajú aj podbitia. Strecha sa nechá ako je asi rok, kým chytí platinu a potom sa natre ľanovým olejom alebo iným rastlinným olejom.